sériu videí o hodnotách NAL a Undefined ukončíme záverečnými myšlienkami. Mám tu stránku so smernicami pre prispievateľov do TypeScriptu. Môžeme si pozrieť aspoň tento prvý odstavec, skôr ako sa pozrieme na to, kvôli čomu tu sme, kvôli hodnotám NULL a Undefined. Tak čo sa hovorí v tejto prvej časti? Mali by sme používať pre mená typov Pascalov spôsob zápisu, to znamená, začíname veľkým písmenom a keď to meno obsahuje viacej slov, tak aj ďalšie slovo bude začínať veľkým písmenom. Ten Pascalov spôsob zápisu používame aj pre enum hodnoty. Nemáme používať i ako prefix pri menách pre interface, pre mená funkcií, mená vlastnosti, premenné, lokálne premenné. Používame spôsob zápisu, tzv. Ťavý zápis. Začíname malým písmenom a ak to meno obsahuje viacej slov, tak ďalšie slovo bude veľké. Takže tým sa to líši od tohto Pascalovho spôsobu. Aj samotný názov vidíme, že dodržiava Pascalov spôsob zápisu a ťavý spôsob tiež dodržiava ťavý spôsob zápisu. Nemali by sme používať podtržitko ako prefix pre súkromné premenné a mali by sme používať celé slova v menách, ak je to možné. Ostatné zaujímavosti preskočíme. Sme tu kvôli tomuto. Mali by sme používať nedefinovanú hodnotu, nedefinovaný typ. Nemali by sme používať typ null. Teraz si vypočujeme Douglasa Crockforda, známeho tým, že štandardizoval JSON, JavaScriptovú objektovú notáciu. Čo si myslí o používaní null a undefined? I stopped using null. One of the famous problems with JavaScript is that it has two bottom values, null and undefined. And after experiencing lots of problems in my code and other people's code, it doesn't make sense to have two of them and to treat them as though they're the same, that we should get rid of one of them because you only need one of them. And so the one I decided to get rid of is null because JavaScript itself uses undefined all the time. So that, well, let's use the one that the language uses, and the one the language doesn't use, let's just get rid of it. And that makes things a little easier. It also gets rid of the type of error where type of null is object. If you never use null, then that's never a problem. Keby som zhrnul to, čo ste pred chvíľou počuli, tak tiež radi používať iba undefined, pretože to využíva samotný JavaScript a okrem iného nebudem mať ten problém, keď si dáme zistiť typ null, dostaneme objekt. To si môžeme ukázať, takže ideme si zistiť typ null, vidíme, že je to objekt. A keď dáme typ nedefinovanej hodnoty, tak tam je to správne nedefinovaná. Keby sme sa riadili tým prístupom, že nebudeme používať null, tak v Node.js by sme mali problémy, pretože ako sme si ukazovali callback, tú funkciu spätného volania, tak tam používa v prípade, že nie je žiadna chyba, pre argument chyba hodnotu null.